predjedlo, ktoré ste nečakali. No. Yes! Ale tešíme sa. Yes. Ale sme o tom snívali celý týždeň. Yes. Presne tak. Ja som veľmi spokojný. Na predjedle ma okamžite upútalo to, aké bolo pestré a koľko tam bolo rôznych detailov. A strašne som bol nadšený z toho, že sú to teda chlebičky. Ja som sa od pondelka tešil na chlebíky. Zľava chápem, že je cezar šalát. Áno. V strede sme repa, nejaký sír. Kozí. Orechy. A oriešky. Božechy. V predjedle som si bola teda naozaj istá. Tam, keby mi náhodou niekto aj niečo povedal, tak by som sa s nimi začala asi aj hádať. A napravo sme... Advokáto, mozzarella... To je, prosím vás pekne, takzvaný taliansky chlebiček. A Peťa ten styling urobila absolútne, čo sa súčasných nárokov na food styling týka. Na akom poradí to máme zjesť? Ja si dám fialovú. Ako len chceš. Ja som sa spýtal, či máte nejakú taktiku na to? Ja začnem fialovou tiež. A ja. Prvý chlebiček som si dal repový a potom to už bolo intuitívne žranie. Tak do nich, priatelia. Nátierky má totiž rada väčšina našej populácie a podľa všetkého to súvisí s tým, že sme s nimi vyrastali od detstva. To je síce pravda, ale tieto Petrine sú predsa len o niekoľko stupienkov vyššie ako tie, ktoré si pamätáme zo škôlky. Aj stylingom, aj chuťou. Pečieš zemkovi, či bez surovú paradajku? Nemusíš, nie. Čo si, ak... Ja to dám, čo si. Z úcty k Peti a k Petinému chlebičku to zjem celé aj so surovou paradajkou. Talianské, fantastické. Mm-hmm. A učíš taliansku? A ja som im dala. Pesto bolo veľmi výrazné a dodalo tomu taký dobrý základ. A za mňa úplný top bola tá kapara pokrytá pistáciami. Toto je strašne dobré. Mm-hmm. To bolo výborné. Taliansko? Mm-hmm. Taliansko je, že... Bola to taká dobrá kombinácia. Slaná kapara, pesto, prosciutto. To fungovalo výborne. Poprosím produkciu teda pípať, je to fakt Jasné. Prepáč, mami. Chlebičko Peťa vôbec nesklamala. Nechaj pekne robí chlebičky ďalej. Išli sme na večeru ku Kráľovnej chlebičkou a dostali sme chlebičky. Ideál. Tento chlebiček je, že odchod. Vynikajúci. Ešte. Duplu? Peti, fakt vyšlo to predjedlo a presne splnila to, že sme chceli nejaké parádne chlebičky.